Popáleniny sú v rozsahu cca 20% prvého, tretieho stupňa. Miestami zasahujú do hĺbkových vrstiev kože a podkožia. Robíme nekrektómia, tam, kde bude treba, dáme kožné štepy. Tak, tak. A ostatné ošetríme. Pán doktor? Doktor Klein? On. Doktor Klein? Áno, hier. Doktor, ja mám strašne popálené celé prsia. Oni budú hrozne škaredé. Ale moja zlatá, nebudú. Ja keď skončím so zákrokom, tak zrekonštruovaná koža bude ako nová. Ja rozumiem, ale nemohli by ste mi ich aj upraviť? Čo? No, že nedá sa to skombinovať. Vy sa zastavte, ako skombinovať takto. Ja idem urobiť zákrok, kde opravím popálenú kožu. Výborne, ale potom ako upravíte upálenú kožu, tak... Mohli by ste mi do nich dať implantáty, viete? Prosím? No a ja mám strašne zhorený aj zadok a keby ste z ostatnej časti tela zobrali tuk a spravili mi butt lift. Áno, zdvihnutie zadku. Áno, no, tak. Takto, nemohli by ste mi niekto urobiť výplach uši, lebo ja asi zle počujem. Poprosím aj mne. No, aj mne. Idete ma dávať do anestézy? Ale áno, samozrejme. Počkajte, pán doktor, takže sme dohodnutí, áno? Ja som v štátnej nemocnici, takže potom, ako mi upravíte kožu, tak mi dáte implantáty. Silikóny, to sa dá, nie? Ale Johnny, nechajte pacientku hovoriť. Točno, ja sa vám ospravedlňujem, tak ešte raz prosím vás, ako by ste si to želali, koľkátky? Koľkátky máte na sklade? No na sklade? No koľkátky? Myslím, že 485 sú teraz. 485, to je dobrý model. A to sú veľké. Parádne. Tak myslím si, že je to dosť veľké. Však čím väčšie, tým lepšie. A ten zadok? Áno. Koľkátka tam je zadok? Beta 47. Ako by asi? Koľko beta? Beta 47. Beta 47. Výborné. No a to by sedelo. Dobre. Výborné, takže to bude mať týmto úrazom jedným vracom. Ale... Konečne bude mať pokoj, pán doktor. Ale ja... Kto vám takto perfektne poradil? No to musí byť niekto erudovaný. No akože ja tiež čumím. Johnny. Túto slečne niekto erudovaný povedal, že v štátnej nemocnici v rámci normálneho zákroku má nárok aj na ten estetický, že? A zadarmo. Výborná rada. Na zlato, tak? Teraz si trošku slečna. Pospíte, Johnny, vy nespíte, ona má spať. No, chlapci, my máme dočinenia s bláznom. Stavím sa s vami, o čo len chcete, že my ešte nakoniec zistíme, že tie popáleniny si urobila sama. A to snad nie. No áno, ja presne viem, odkiaľ to má. Z internetu. To sú tie diskusie typu purpurový koník. Slečná, vy nepotrebujete väčšie prsia. Vy potrebujete tetu blatnú.